Tak v tomto videu budem hovoriť niečo o histórii kresťanstva, o, o tých úplne najzá, najzákladnejších pilieroch kresťanstva, ako je ušenie o dedičnom hriechu, o posmrtnom živote, o pekle, o zatratení, o spáse, čo sú také dosť zaujímavé témy. Určite toto video pošlite aj nejakým kresťanom, pretože aj samotní kresťania potrebujú sa dozvedieť, ako ich cirkev oklamala, ako im zatajila svoju vlastnú históriu. Takže v prvom rade teda si pozrite odkazy pod videom, sú tam, sú tam teda informácie, skade čerpám, sú to naozaj veľmi kvalitné odborné publikácie. Takže asi dám tomuto videu nejaký taký veľmi zjednodušený nadpis, že kresťania neverili na, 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 peklo alebo v peklo. Ako tak, ako to verili, ako to verí súčasná katolícka siekel, A, čo je naozaj veľmi ako, na, a atomovka pre súčasných náboženských fanatikov. Nie je to úplne samozrejme pravda, že by, že by neverili sa nejaké, nejaké teklo alebo zatratenie prvých kresťania, trošku som to samozrejme zjednodušil, pretože ten nadpis ako veľmi ťažko tam musíte zjednodušenie. To nejako napísať nemôžete tam nejaký, na nejaké tri, tri vety napísať nadpis, to nie je. Takže. O tom pekle samozrejme učili tí prví kresťania, aj samotná Biblia, niečo úplne iné, v čo veria súčasní kresťania. V súvislosti s tým zatratením a spásou je úplne najdôležitejšie učenie katolíckej cirkvi je učenie o dedičnom hriechu. Takže len tak veľmi stručne zrekapitulujem, že čo, to, čo je to vlastne dedičný hriech v kresťanskom učení. Tak je to predovšetkým úplne najdôležitejšie učenie z celej, celej katolíckej je je, je, je učenie o dedičnom hriechu alebo prvot, prvotnom hriechu sa niekedy tomu hovorí. A pretože ak by nebol dedič, dedičný hriech, tak potom by vlastne celá cirkev bola úplne zbytočná. Tak ako na čo. akože pretože takže katolická cirkev, respektíve nie len katolická, ale v podstate všetky kresťanské cirkvi mainstreamové, nejakých 99% cirkví všetkých hovorí, že jednoducho krst je minimálna podmienka vlastne spásy a kto nie je pokrstený, tak toho pán Božko bude na veky vekov, naozaj do smrti, teda na veky vekov, do ne, do, na ne, nekonečnú dlhú dobu, ho, toho človeka bude pán Božko vysmážať v pekle. Takže vlastne kresťania ešte veria na, ešte o mnoho viacej brutálnejšieho Boha, ako ten starozákonný Boh, ktorý sa hovorí, že to naozaj s Božou láskou nemá nič spoločné, čo veria kresťania, že automaticky človek, že žiaden človek, ktorý je, proste že to je absolútne minimálna akože podmienka na tú spásu a, a, a samozrejme ešte ani to nemáte istotu, či, či ešte budete spasení aj keď budete, budete pokrstení podľa, podľa učenia katolíckej cirkvi. Takže ešte aj to vôbec nemáte isté, ale toto je len úplne minimálna požiadavka, aby vás pán Božko nevysmážal na nekonečne dlhý čas v pekle. Toto, toto je úplne oficiálne učenie katolíckej cirkvi samozrejme z, toho, z, tohoto učenia katolické cykly potom vyplýva, že, že kresťania dávajú krstiť svoje deti čo najskôr, ako sa len dá, tesne po narodení. Pretože človek nikdy nevie, to dieťatko môže aj v malom, v malom veku zomrieť. No a v prípade, že, tí, že tesne po pôrode sa ako zomrie nejaké dieťa, aj takéto, takýto príklad pozná, nejakých, nejakým kresťanom, katolíkom sa aj takáto vec stala, tak potom strašne obrovský strach, či ho pán Božko to dieťatko chudiatko, ktoré ešte ho nestihli pokrstiť, lebo tak skoro zomrelo, či ho pán Božko nebude vysmažať v pekle, potom majú tie kresťania úplne zbytočné, zbytočné, strachy a zbytočné, zbytočné muky psychické, že teda úplne zbytočné depresie, už to samo o sebe je dosť taká tragická udalosť, pokiaľ sa takéto niečo stane, a samozrejme, o to, o to, o to horšie je to, pokiaľ, pokiaľ ešte si to tí náboženský fanatik takéto strašné učenie verí. No faktom je to, že kresťania sami o sebe nepoznajú ani históriu samotného kresťanstva. Aj pri, sa, ja teraz, keď som tie odborné publikácie čítal, tak aj mnohé veci, aj pre mňa ako bývalého kresťana, boli, boli dosť, dosť nové a naozaj ne, nevie sa o tom. Sú to naozaj také uh, ako veci, ktoré nie sú všeobecne známe. Uh, a naozaj niektorí kresťania by boli naozaj veľmi vytesení, ako ich cirke oklamala, že proste úplne, ani za, úplne najzákladnejšie veci o svojej vlastnej histórii im tá jednoducho nepovedala. Uh, tiež je veľmi zaujímavé, teda, že ako sa aj na teológii vyučuje, uh, vyučuje história církvy, pretože aj tam sa vyučujú nejaké, nejaké história církvy, niečo o tom, ale myslím si, že tieto veci, ktoré, ktoré nezapadajú do jej pohľadu, uh, tak sú maximálne zmanipulované, maximálne vytrhnuté z kontextu a ani sa nedozvedia pravdu. Vlastne ani ten katolický kňaz vyštudovaný, ktorý na tom seminári študuje, absolútne nevie. No predovšetkým na Slovensku je to školstvo veľmi zle robené. Na Slovensku má po, na, na, teolo, teologická fakulta na Slovensku je pod 100% kontrolou biskupa. Pod 100% kontrolou cirkvi, čo je úplne zvrátené. Úplne, úplne zvrátené súvisí súvislosti, súvislosti to s to, tou vatikánskou zmluvou, ktorú Slovensko podpísalo. Takže v podstate jednoducho nejaký, nejaký sekulárny historik ktorý by naozaj objektívne tú, tú históriu cirkvi vyučoval, sa tam absolútne nemá šancu dostať na teologickú fakultu. Absolútne. Tam len nejakých náboženských, len katolíckí kniazy všetko vyučujú celú, celú históriu cirkvi a podobne. Takže len aby ste mali predstavu. Hej. Takže vlastne aj súčasní, aj, samotný, aj samotným samotný katolíckým kniazom pošlite toto video, pretože aj pre nich to bude úplne nové, aj oni vlastne prídu na to, že ako boli strašne oklamaní, a jednoducho určite teda čo je, čo je jedna vec je istota, že kto, už, kdo si už toto video bude ochotný pozrieť dokonca tak už kresťanom určite nezostane, pretože každý ten človek pochopí, že ako bol oklamaný ten katolický veriaci alebo iný kresťanský veriaci naozaj pochopí, ako bol veľmi, veľmi oklamaný to cirkvo, ako, ako, aj tá cirkva zatajila svoje účenie, že naozaj to učenie o tom dedičnom hriechu je veľmi, veľmi nové. Takže aby sme sa znovu vrátili k tomu účeniu o dedičnom hriechu, uh, takže uh, Takže ak by, ak by nebolo, neexistovalo to učenie o dedičnom hriechu, tak cirkev by bola vlastne úplne zbytočná, zbytočná vec, absolútne by, bola, absolútne by vlastne nebolo treba, Takže práve preto bolo treba zaviesť, zaviesť to učenie o dedičnom hriechu aj v cirkvi, aby, aby teda mo, mohla tá mo, mocensky manipulovať ľuďmi a zotročovať ich. Ono aj v tom rímskom náboženstve, bolo, v, rámci rímskej ríše, bolo, bolo to rímske pohanské náboženstvo trochu spojené aj s tou politikou, bolo to také prepojené, ale naozaj to, to čo sa podarilo katolíckej cirkvi a, a to, to, čo sa podarilo potom... Po, v rámci kresťanskej rímskej ríše to už absolútne nemalo obdobu, čo sa týka tých kresťanských pánovníkov, ako dokázali to do kresťanstvo naozaj využívať na, obrov, na mocenské, mocenské ciele, ktoré dokázali aj, aj politicky, politicky ľudí zotročiť, ale aj, aj psychologicky zotročiť tých ľudí úplne, že toto, toto, absolútne nemalo ani v tej rímskej ríši nejaké, nejaké, porovnateľné, to nebolo, nebolo, s tým ako sofistikovanie. Sofistikovanie tá katolická viera bola vlastne použitá na, na manipulovanie ľuďmi. Takže naozaj kresťania veria skutočne na extrémne despotického, despoti, despotického Boha. No a samozrejme, prečo aj, tie, taká súčasné cirkvy moderné sa nechcú nejako zrieknúť toho učenia o dedičnom hriechu, tak potom by samozrejme tá katolická cirkev okamžite by stratila moc a okamžite by masovo začali odchádzať od ľudia, pokiaľ by naozaj tá cirkev sa vrátila späť k tým prvokresťanským koreňom, kedy sa absolútne o tom dedičnom hriechu vlastne nevyučovalo absolútne to církev jednoducho neuznávala vtedy. Jednoducho absolútne to bola cudzia vec. Jednoducho prvý, prvý kresťania skutočne verili aj spásu pohanov. Jednoducho naozaj toto, toto, je veľmi dôležitá vec. Naozaj sú to veľmi kvalitné publikácie o tom, aj odborné, odborné, publikácie nejakých nezávislých historikov, ktorí vlastne hovoria, že jednoducho to bolo absolútne, absolútne cudzie. Sú to naozaj veľmi poctivé vedecké, vedecké práce, takže napríklad aj teda ten historik Erman, tiež taký autor, ktorý je kritik toho kresťanstva, ale naozaj on tam používa vedecké metódy historické, on naozaj nesnaží sa nejako manipulovať, je tam trošku niekedy cítiť aj tie jeho subjektívne názory, že je trošku taký ateista, materialista, ale, ale akože tie historické fakty, ktoré hovorí naozaj o, tom, o, tých, o tých koreňoch kresťanstva, o, tej, o tej, naozaj o tých historických faktoch, tak sú naozaj, naozaj verné ako, ako, v tejto oblasti a potom sú aj naozaj ďalší, ďalší veľmi zaujímaví autory. No faktom je to, že vlastne to ušenie o dedičnom hriechu, vynálezca ušenia o dedičnom hriechu bol neuveriteľne zvrátený človek a to bol vlastne Augustín z Hypo z, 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 vlastne z 5. storočia. Takže vlastne katolícka cirkev keď už by naozaj, naozaj chcela hovoriť, hlásať a hovoriť pravdu, tak by mala naozaj hovoriť otvorene, že toto, že, že, že vyučuje až teda až z 5. storočia kresťanstvo, ktoré hlásal teda Augustín. A dovtedy, dovtedy, naozaj je tam aj veľmi kvalitná vedecká publikácia, ešte dokonca od samotného katolického kniaza, je to, je to veľmi kvalitná publikácia, vedecká veľmi dobre vyzdrojovaná, Jedin, jedinú chybu má tá práca to, že je ten abstrakt veľmi zavádzajúci. On tam vlastne tvrdí, že, že ten Augustín, že sa odvolával ešte na ešte nejakých svojich predchodcov, ale ten, August, akože ten abstrakt tej práce je úplne odlišný a práve opak toho, čo je, obsahuje celé jad, jadro tej práce. Ale keď si prečítate to jadro tej práce, tak tam je úplne jasne dokázané, že skutočne Augustín bol prvý vynálezca toho dedičného hriechu, toho učenia o dedičnom hriechu. Samozrejme, v tej dobe to úplne jednoznačne bolo naprosto menšinové, menšinové učenie toho Augustína, Augustín bol určite v tej dobe považovaný za blázna, že vôbec niečím takýmto prišiel. No ale neskôr sa to možno, že po nejakých 100-200 rokoch po Augustinovej smrti sa toto učenie jednoznačne po tom nejakom 6. 7. storočí sa naozaj už toto učenie stalo. prijala katolická cirkev ako naozaj väčšinové, ako oficiálne učenie o tom dedičnom hriechu. Samozrejme, v Biblii to nemá absolútne žiadne, žiadnu, žiadnu oporu. Biblia naprosto jasne je, v rozpore s týmto, ale však, ako prečo by sa mali riadiť Biblie nejaký, nejaký či už prečo by sa cirkev mala riadiť Bibliou, však na čo? Takže ako Augustín ako prvý prišiel tak, že kto s tým učením, že kto nie je pokrstený, tak to automaticky pán Božko na nekonečne dlhú dobu bude vysmažať v pekle, pretože už, už s tým dedičným hriechom sa už človek naozaj rodí teda s, vinou a jednoducho pán Božko ho bude vysmažať na veky vekov. Čo je v podstate toto učenie o dedičnom hriechu je naprosto jasnom kontraste s, uh, s učením uh, gnosticizmu, ktoré gnosticizmus znamená pak hovorí, že človek má nejaké božské jadro, ktoré musí v sebe, v sebe nájsť. Uh, vlastne gnosticizmus je presne pravý opak toho, naozaj ten gnosticizmus, hoci tiež aj tento, tieto filozofické smery určite mali nejaké chyby, ale ďaleko a ďaleko to bolo úplne, úplne odlišné učenie, ktoré naozaj viedlo ľudí k slobode a k nie, nie k otroctvu a veľmi zaujímavé, že aj, aj samotný Augustín bol v minulosti gnostik a potom vlastne prešiel na, na, túto katolickú vieru, ako, čo je tiež veľmi zaujímavé, že prečo, prečo vlastne, keď už to, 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 to poznanie už mu bolo, bolo, známe, keď bol gnostik, prečo sa zase vrátil ako späť a zaradil spiatočku vo svojom vývoji, je veľmi ťažko pochopiteľné to je možno asi jediný taký človek v dejinách, ktorý takto akože od, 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 svetla k temnoty e, sa akože rozhodol dobrovoľne ísť. Ja tak rozmýšľam, že možno to mohlo byť, mohlo byť čisto mo mocenských dôvodov, že možno mu nejako slúbili, že pokiaľ ty konvertuješ e, z, z, na katolickú cirkev, tak automaticky ti tu dáme, bude, budeš biskup, budeš mať obrovskú moc. E, pretože inak, aj myslím, že je tento príbeh toho Augustína, myslím, že aj je taký, že veľmi rýchlo sa stal biskupom, nejako ako konvertoval, ak sa neviním. Takže, takže myslím si, že aj to, toto mohlo byť naozaj aj jeho, jeho vlastne motivácia. Že naozaj asi tá politická moc, ktorú, ktorú, ktorá mu tá církev dávala, bola pre neho viac ako nejaká, nejaká pravda, ale to už môžeme len špekulovať. V každom prípade, áno, a tiež, sa aj doch, tiež aj samotný Augustín, vlastne, to tam tiež ten sekulárny autor, autor americký profesor, vlastne na to upozornil, môžeme pozrieť aj jeho meno vlastne americký profesor Trumpover, uh, Trumpover vlastne túto vec spomínal, že vlastne on tam, on bol vlastne obrovský problém, obrovský problém mal Augustín aj s Bibliou, že to proste absolútne bolo v rozpore. Takže samozrejme, so samotnou Bibliou musel bojovať ten Augustín, že veľmi ťažko sa mu vysvetľovalo to jeho učenie o tom dedičnom hriechu, navzory tomu, že to absolútne nemalo oporu v Biblii že napríklad teda čo sa v Biblii hovorilo, že, že ten trest nebude väčší, pokiaľ kto sa nejako previdí, takže nebude úplne väčší ten trest to peklo, tak s tým to mal obrovský problém s tým biblickým citátom ktorý toto vlastne spochybňoval že, že teda musel s tým veľmi bojovať aj samotný Augustín <laughs> takže to je dosť také ako tragikomické a ďalšia veľmi dôležitá vec, že prečo sa vlastne vôbec ujalo v cirkvi toto učenie, však to ten, v, to, v čase bol Augustín úplne, úplne zablázna, považovaný, že nikto ho nebral vážne. A prečo sa vlastne aj v katolíckej cirkvi toto učenie naozaj nejako uchytilo a ujalo? No predovšetkým to bolo z toho dôvodu, že zrazu cirkev prišla na to, že my, môžeme mať, my ako cirkev môžeme mať zrazu obrovskú moc. My postrašíme ľudí proste peklom a všetci jednoducho ľudia pôjdu za, našu našou a všetci ľudia nám budú veľmi poslušní, pretože jednoducho e, do vtedy bola bola absolútne nejaká bezvýznamná inštitúcia, ktorú si ani nikto nevšímal, ale teraz, keď zrazu tá církev začala hlásať, že pozor, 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 my akože pán Božko vás potrestá, pokiaľ, pokiaľ, vy k nám do církvy nepôjdete, a pokiaľ sa nebudete všetky bohoslúžie zúčastňovať veľmi poctivo, tak jednoducho pán Božko vás bude vysmažať do smrti v pekle. Takže to je úplne existenčný dôvod, úplne z existenčných dôvodov. Vy musíte byť jednoducho v našej cirkvi, v opačnom prípade vás pán Božko bude na veky vekov vysmažať v pekle. Že už tí ľudia jednoducho naozaj nemali na výber a zrazu jednoducho cirkev, ktorá bola úplne zbytočná, však keď, keď proste neexistuje nejšný hriech, tak čomu je vlastne vôbec cirkev? absolútne, absolútne absolútne nikto ten, on nemal, nemal záujem o tú cirkev, ale zrazu, keď už sa zrazu začal, strašiť peklom, že pozor, pozor, že minimálne podmienka je minimálny krst a ešte to nie, je žiadna záruka toho, tej spásy, ešte musíte, musíte tá cirkev byť prostredkovateľom toho očistenia, toho, toho dedičného hriechu, ste veľmi závislí, musíte byť veľmi závislí zrazu od tej cirkvi, pretože tá ciekva vás neustále teda musí očistovať od toho dedičného hriechu, aby ste aspoň nejakú šancu mali, že, že, teda budete spasení, tak zrazu tá ciekva mala obrovskú moc, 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 v ruke. zrazu, zrazu jednoducho bola veľmi žiadaná tá církev a zrazu teda to bol obrovský mocenský nástroj sa zmenila tá církev. Takže vlastne treba si uvedomiť, že, že teda tá církev v minulosti nahrázala média. To čo teraz v súčasnosti hovoríme média, tak to v minulosti církev vlastne nahrázala, že teda naozaj pokiaľ nejaký panovník chcel nejakú propagandu rozšíriť alebo nejak, nejak, v rámci nejakých, nejakých mocenských cieľov nejaký panov chcel mať nejaké ciele a, presvedčiť na nejakú propagandu veriacich, tak jednoducho použil na to církev. Kňazi, katolíckí kňazi boli jeho podriadení, toho panovníka, či už cisára alebo koľkoľvek iného panovníka. No zrazu, zrazu teda mo mohol tam postrašiť pek peklom nejaký pán Farako, pokiaľ vy ako panovníka nebudete počúvať ako božieho pánovníka, pretože tedy boli tie pánovníci menovaní ako pápežom, tak to sa ako naozaj bolo súčasť náboženstva, bola aj tá politická moc, to bolo absolútna súčasť náboženstva v minulosti, hoci si, katolická sieťka si to veľmi nerada priznáva, že mala takúto temnú históriu, že to bolo čisto mocensko, mocensko-politický aparát, bola cirkev, to nebolo nič iné. Teraz sa samozrejme veľmi hambí katolická za to a veľmi sa snaží distancovať o týchto veci a sa relativizovať a zmenšovať tieto veci, ale bolo to proste tak. Uh, takže No, takže jednoducho zrazu, zrazu, ten panovník jednoducho mal obrovskú, obrovskú moc, pretože jednoducho ščín, pretože aj to takisto aj tá musela hlásať to, že jednoducho musíte byť poslušným panovníkovi, pretože panovník to je vlastne súčasť tej Božej, bože moci, panovník je tiež Boží služobník alebo tiež Boží sprostredkovateľ nejaký podobne ako církev, aj, aj, vlastne, aj ten panovník je jednoduchou súčasťou akoby, toho božieho, božieho mocenského aparátu, o ktorom nesmiete vy pochybovať, pretože ako, automaticky budete neposlušní panovníkovi alebo neposlušní církvi, tak pán Božko vás do smrti bude vysmážať v pekle. Bodka. E, takže vlastne, ale o tomto naozaj nebolo to prvé kresťanstvo. Naozaj, akože, naozaj do toho do toho, do, toho, do, toho, 5. storočia, keď ten Augustín bol, a hovorím možno, že až v nejakom 7. storočí sa to reálne aj prijalo, toto učenie do tej cirkvi, však samozrejme nejaký jeden blázon, Augustín, nikto ho nebral vážne, ešte možno keď, keď, ešte on žil, ale možno až potom nejako neskôr sa tie jeho spisy začali nejako čítať a katolícka sieť prišla na to, že aha, pozri, my môžeme mať obrovskú moc, zrazu postrašíme ľudí, ľudí nejakým dedičným hriechom, peklom a zrazu jednoducho my máme obrovskú moc. Takže takže vlastne toto, toto je úplne, takže vlastne tým krstom sa človek vlastne stáva kresťanom. Toto je veľmi dôležité, krstom sa vlastne človek stáva kresťanom, potom aj z toho vyplývajú určité záväzky. Taktiež myslím, že aj počas krstných obradov sa tiež nejako zaprisahávajú tie rodičia, že budeme vychovať kresťansky a, viesť k cirkvi to svoje dieťa, takisto aj počas sobášnych obradov sa tiež, vlastne tí rodičia prisahajú, budúci rodičia prisahajú, že, budeme, tie, viesť tie, deti svoje k cirkvi, pokrstíme tie deti, budeme ich viesť k cirkvi, tam nejako prisahajú pred, pred oltárom. Neviem presne, ako sa tie rituály úplne od slova do slova, ale aj na svadbe určite sa to tam spomína. Takže že aj na svadbe som bol kresťanskej, takže aj tam sa nejako, nejako to prísahajú, prísahajú tiež tí, ten, ten, ten manželský pár tiež prísahá na takúto vec, takže je to, je to taká, takže vlastne a taktiež, taktiež inak je tiež veľmi zaujímavé, že toto kresťanstvo a islam sú si strašne, strašne podobné náboženstva až úplne rovnaké, tiež existujú tiež veľmi zaujímavé historické záznamy o tom, že, že, teda, že, že odpadnúť, odpadnúť, od katolíckej viery bolo ešte, za, za to vám ešte hrozilo ešte väčší trest, ako vôbec nebyť, nebyť, tým kresťanom. Že niečo veľmi podobné ako v Islame, že aj tí osinom ešte nejako horko ťažko dokážu aj nejakého inoversa prehotnúť. Veľ, sice síce veľmi ťažko, veľmi ťažko, ale ako dokážu aj nejakého iného ako tak tolerovať, ale automaticky, ak niekto odpadne od islamu, tak trest smrti je v islame, v tom je úplne jasno, má islam v tejto veci. A niečo veľmi podobné bolo aj v samotnej, uh, samotnej kresťanskej viere, že automaticky, ak je už človek pokrstený, už jednoducho nemá na výber, už jednoducho nesmie odpadnúť do tej viery, už nesmie byť odpadlíkom. Uh, takže toto, toto, keby, toto, keby, vedeli, toto keby vedeli naozaj kresťanskí veriaci, ako ich tá cirkev jednoducho klame, že jednoducho tá cirkev sa strašne odvoláva na Ježiša Krista, na prvých apoštolov a, a, takéto veci, ale toto je naozaj z nejakého 7. storočia už učenie o, o to strašenie tým dedičným hriechom. Takže to je, to je veľmi nové učenie. A taktiež ešte veľmi také zaujímavosti. O Augustínovi môžeme hovoriť, bol veľmi tvrdý antisemita, teda akože hovoril, myslím, že aj o, o otvorenom vyhládení židov, myslím, že niečo takéto hovoril, že ich treba nejako, nejako vyzabíjať. A taktiež, taktiež to bol vlastne prvý vynálezca toho, že svätý Augustín bol prvý vynálezca toho, že kresťanstvo nemusí byť už len mieromilovné náboženstvo, ale otvorene vyzýval po násilných konverziách, po otvorenom násilí, akože po, po inovercoch, akože, že teda tých pohánov určite v, tom, v tej dobe ešte bolo veľa pohánov, určite to nebolo, nebolo také, že možno, boli ešte kresťania aj v menšine v čase, keď ešte Augustín fungoval alebo existoval. Takže, takže on vlastne otvorene ako prvý, prvý autor, ako hovorím o otvorenom násilí voči, voči nek- nekresťanom, nejakým pohľadom, že ich treba naozaj otvorene buď konvertuje, buď konvertuje, alebo ho proste tých ľudí a buď ho buď zabiť, alebo buď ten človek konvertuje, alebo keď nechce konvertovať, tak ho jednoducho popraviť. Toto bol, toto bol, jeho, jeho učenie. Takže vlastne dovtedy, to, dovtedy to vlastne bolo dosť neznáme, takéto učenie a absolútne určite aj menšinové v tej cirkvi. Tak, taktiež bol taký veľmi vplyvný, vplyvný, nejaký mních, existoval sa volal Pelagius, pelagianizmus si môžete pozrieť Pelagius sa volal ten, a on vlastne spochybňoval toto učenie o, no, ten Pelagius obyčajne väčšinové učenie v tej katolíckej cirkvi, ešte te, v tej dobe to bolo ešte väčšinové učenie katolíckej cirkvi. ten Pelagius hlásal, že, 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 že dedičný hriech jednoducho neexistuje a preto sa dostával do konfliktu aj s tým Augustinom, ktorý za, zavázal už tie novoty že teda už zavázal aj tento učenie o tom dedičnom hriechu No, ďalšia, ďalšia, veľmi taká zaujímavá publikácia o probléme vlastne aj toho, že vlastne prví kresťania verili v predovšetkým spásu pohanov, to je veľmi dôležitá vec. Je to, tiež existuje veľmi, veľmi zaujímavá publikácia od, od, teda profesora Trambovera o tejto veci. Tá publikácia nie je úplne dokonalá, akože dá sa tam niektoré veci vytknúť, že ako tak samo o sebe tie fakty, ako sa že by tam bolo niečo vyložené nepravdivé, mene, ja sa trošku jednostranne zaoberal, takými jednostrannými argumentami tam skôr hľadal, hľadal tento profesor, ničmane je to veľmi obohacujúca kniha a môže to naozaj ako veriaci veľmi pomôcť tomuto, aby naozaj aby oni prišli. On tiež tam hovorí o tej histórii tej cirkvi, ako sa cirkev v minulosti dívala na problematiku spásy. No on tam vlastne, on tam vlastne hľadá také argumenty, kde, kde sa vlastne, alebo hľadá, hľadá, len také argumenty, či už v Biblii, alebo aj samotných teda nejakých apokryfných, apokryfných spisoch a taktiež aj Hmm. aj nejakých iných ránokresťanských literatúr, on hľadá tie argumenty, kde sa vyloženia až explicitne hovorí o spáse pohanov. Uh, takže on vlastne sa takýmto, takýmto smerom vybral. Uh, ono ani netreba až tak veľmi hľadať takýmto spôsobom. Uh, stačí, stačí pokiaľ, pokiaľ vlastne aj v Biblii nájdete, či už v Biblii, alebo nejakých ranokresťanských, nejakých spisoch, uh, tí autori, keď vlastne píšu, oni nemusia hovoriť, že výlučne, že že aj pohan môže byť spasený, ono stačí, keď tam oni povedia, že, že podmienka spásy je to, aby no, aj, aj, Biblia, aj samotní tí, tí autori kresťanskí autory, oni sa nepri, nepriamo hovoria o mnoho častejšie o spáse pohanov tým spôsobom, že uh, uh, hovoria o ako podmienku spásy stačí byť len nejako eticky, etickým spôsobom žiť. Oni po takýmto spôsobom argumentujú, že, že vlastne stačí vlastne etickým spôsobom žiť a nemusí byť človek ani súčasťou tej kresťanskej komunity, nemusí byť človek pokrstený, nemusí byť kresťanom. Toto, toto ani v Biblii má veľ, veľmi málo uh, takýchto argumentov nájdete, respektíve ani vôbec nenájdete takéto veci, že by, že by podmienka spásy bolo bol, bol, aj tá súčasť, byť súčasťou cirkvi alebo, alebo, byť pokrstený. A toto je tiež veľmi zaujímavá, zaujímavá pasáž aj samotnej Biblii. Že, že, jediná pasáž, kde sa hovorí, že teda podmienkou spásy je aj pokrstený, tak to je, to je aj cirkev už v súčasnosti uznáva aj katolická cirkev, aj že to, táto, táto časť bola do Biblie dodatočne pridaná až v nejakých neskôrších rokoch, že to bolo proste zmanipulované. A napriek tomu to tam drží, tasek, aj v Biblii to má, síce máte tam katolíckej Biblii, máte síce tak nenápadne tam ako v poznámkach, v vysvetlivkách napísané, že toto je, toto je taký, že sa to v niektorých tých novších spisoch, teda niektorých tých starších spisoch sa to akože nenachádza, ale v skutočnosti sa to vôbec v tých starších spisoch, rukopisoch nenachádza tá, tá pasáž, že podmienkou je byť, ako že podmienka na spasu je, je, byť aj ten, že je ten aj krst. Takže vôbec sa to tam nespomína. No tiež, tiež aj ja som veľmi zaujímavé argumenty pozeral, čo sa týka problematiky spásy pohanov. A to je tiež veľmi zaujímavé, že e, aj samotnú, samotnú Bibliu, keď čítate, e, tak, tak toto je fakt veľmi niečo veľmi zaujímavé čo sa týka aj spásy pohanov. Ono sa tam síce explicitne nie, je tam napísané, že pohan, aj pohan bude spásený, tak, takúto, až takto to tam nenájdete, ale veľmi zaujímavá vec je tam, že aj tie Biblii, či už aj tých apoštolov, alebo aj samotný ten apoštol Pavol, keď tam niečo hlása, tak tam je, že je to v skutkoch, skutkoch, skutkoch apoštolov, je to hlavne veľmi, to je, to je veľmi tak, taká zaujímavá pasáž. Ja tam aj presne tie súradnice, tie, tie Biblie mám, kde je to napísané. Oni tam vlastne hovoria, že že čo, čo vlastne akoby tých, ako pohanský, po, že čo, vlastne od tých ako kresťanov, že čo vlastne oni vyžadujú od tých tzv. pohánskych konvertitoch na to, na to kresťanstvo, takže oni tam v podstate len jedinú požiadavku mali, že, že, že ne, ne, nemali by jesť meso obetované modlám. To bolo jediná požiadavka, čo, čo, čo sa mal ten pohan prakticky zriezť. sa tam vôbec nehovorí o tom, že by, že by nemali ďalej ustievať tých, tých bohov, bohov Pohanských, pohánskych. Nič, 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 sa tam vlastne proti tomu nehovorí. Hej. Uh, takže, uh, a tak, taktiež ani samotnej Biblii vôbec ani pohanstvo ako také nie je vôbec kritizované v novom zákone. To je tiež veľmi zaujímavá vec, ktorú si treba všimnúť, že nikdy tam nie je vlastne samo to pohanstvo kritizované. Absolutne nie. Uh, takže, uh, takže toto je tiež ďalšia, ďalšia veľmi zaujímavá vec tiež sa tam v tej Biblii spomína, že, že, len teda, že nejako modlí nejakým spôsobom neuznávajú, že, že to sú nejaké také nižšie vožstva, hej, to demons. Uh, tí, tí, ako tí démoni, to v minulosti znamenalo trošku iný význam, že to sú také nižšie božstva, čo neznamenalo výlučne uh, niečo negatívne, ale to samo, samo o sebe len tie modly, modly vlastne kritizovali dokonca nie tých samo, samých osem ešte tých rímskych bohov alebo kreckých bohov, to len, to len, vlastne tie modly, ktoré ako to, ako symbolizovali možno nejaké nižšie božstva. Uh, takže a, a, aj, to nejako, aj, keď to, aj keď je to v Biblii kritizované, tak nie, nie, je tam, nie je tam žiadna výzva na odhováranie tých pohanov. Uh, takže to, a toto vlastne tiež je veľmi, veľmi, zaujímavé publikácie, naozaj na, sú vedecké a skutočne aj v týchto odkazoch to nájdete, že skutočne tá Wikipédia má pravdu čo sa píše vo Wikipédii o, vlastne, o tom, ako na, nažívalo pohánstvo a kresťanstvo, že tie že to pohánstvo až veľmi dlho prežívalo veľmi dlhým spôsobom prežívalo takže to znamená, že kresťania nemali žiadnu motiváciu nejako násilne šíriť to kresťanstvo nejako tak, tak radikálne ako sa v, súčasno, v súčasnej dobe že akože tí kresťania sú veľmi agresívni, veľmi radikálni ako všade, všade, všade sami misionári, ktorí sa snažia na celom svete pôsobiť, aby teda zachránili, aby ich pán Božko chudáčikov nemusel mučiť na veky vekov do smrti, tak ich musíme násilou prekonvertovať a veľmi agresívne teda, no tak nemus, nemusí to byť vyložené násil, násilne, ale ale určite veľmi manipulatívne a veľmi agresívnym spôsobom šíria ja tú vieru. E, takže ale to v minulosti jednoducho nebolo. V minulosti vlastne tým, že vlastne verili aj na tú spásu tých pohanov, tých kresťania, tak ani tí, ani tí kresťania nemali, nemali nejaký dôvod alebo motiváciu, tým, že ani neverili na ten dedičný hriech prvý kresťania, tak, tak tým pádom nemali nejakú, nejakú veľmi silnú motiváciu presviežať aj tých pohanov na svoju vlastne vlastnú vieru, pretože takisto ako aj Pohan, tak aj kresťan bude nejaký spasený, možno ten kresťan bude mať po tej smrti nejaké, nejaké výhody, ale nicmene nebude nejako zatratený ten človek, nebude ho pán Božko na veky vekov do smrti toho Bohana. Takže práve preto, preto aj, keď už to si, aj, keď aj, keď, bolo oficiálne štátne náboženstvo kresťanstvo, ešte zo začiatku, to nebolo až také brutálne, nejako, nejako brutálne mocensky zneužívané to kresťanstvo. Skutočne aj tí kresťania, aj keď mali, mali vo svojich rukách politickú moc, tak, tak jednoducho to nezneužívali a nedochádzalo k nejakým, nejakému násilnému pokresťančovaniu až do nejakého 6. a 7. storočia, kedy sa to už kolámalo, kedy už naozaj to dochádzalo k násilnosti, ale dovtedy, dovtedy do toho 6. a 7. storočia aj tam sa vlastne píše aj ten profesor Beatrice, talianský profesor, veľmi významný, tam vlastne píše, že jednoducho dovtedy to kresťan, to, aj to pohánstvo bolo medzi kresťanmi veľmi, veľmi akceptované a aj je takisto aj veľmi rozšírené a jednoducho ani tie kresťania, keby asi tak, takí boli radikálni, ako, ako, sú v súčasnej dobe, že absolútne nulová tolerancia k nejakému pohanstvu, musíme automaticky, či už akože, buď, nejakou, nejako fanatickou evangelizáciou, alebo aj prípadne aj násilím tých ľudí prekonvertovať, tak také niečo nebolo. nebolo. V prípade, že by boli tak radikálne ako tie kresťania, ako sú, sú súčasní, že ich automaticky musíme prekonvertovať a musíme ich ako dobrovoľne násilo nad nejakým psychickým nátlakom tých ľudí prinútiť k tej našej výhere. To proste nebolo. Nebolo proste. V obačnom prípade by už tie kresťania by to pohánstvo naozaj zaniklo, aj keby sa nešírilo nejako násilím to kresťanstvo, tak aj tak by to pohánstvo jednoducho zaniklo. Takže aj tuto vlastne toto je tiež taký dôkaz aj historický, že ako, ako tí, že boli ďaleko viac aj v minulosti, tí kresťania tolerantní, že jednoducho Ne, neboli takí, takí šovinistickí a ne, necítili sa tí kresťania až takíto nadradení, že toto, títo nekresťania, to sú fuj, to je špina, to tých pán, pán Božko bude vysmažať v pekne do smrti. E, takže vlastne toto je relatívne nové účenie a no, je to veľmi smutné, že naozaj kresťania, kresťania naozaj neveria, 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 teda, kresťania nepoznajú svoju vlastnú históriu, nepoznajú svoju vlastnú históriu, čo je obrovská, obrovská škoda a naozaj aj tí kresťania si sami neuvedomujú, ako sú veľmi zotrošení, ako sú veľmi manipulovaní, že im tá cirkev zatají aj úplne najzákladnejšie veci, e, čo sa týka histórie tej, histórie tej cirkvy. No a tiež ešte taká ďalšia zaujímavosť je to, že, e, že vlastne tí, tí, tí tie autory, ako je napríklad e, Tertulian, Cyprian, e, Origenes, tak ani jeden z nich e, vlastne ne, ne, neučil nejaké učenie, ktoré by radikálne nerozporovalo súčasnému mainstreamovému učeniu o e, e, vlastne kresťanských ciekvi, či už je to nejaké božstvo Krista, či už je to e, či je to napríklad aj ten dedičný hriech, to sú naozaj akože v súčasnej dobe by tých ľudí e, katolícka cirkve ako považovala za takých, e, ani by ich za kresťanov nepovažovala, akože súčasná to, to ich učenie by ani, ani za kresťanské nepovažovala súčasná katolícka cirkve alebo aj iné kresťanské ciekvy, že to až tak radikálne, až tak radikálne. Napríklad, keď si zoberieme Tertuliana, tak Tertulian vlastne hovoril o, síce nejako, nejako, naznačoval to učenie o tej božskej trojici, ale on vlastne hovoril, že, že ten, že, že ten syn, syn, je ďaleko také nižšie božstvo ako ten otec. Hej? Takže už aj toto, toto vlastne tá katolická sieka v tej božskej trojici, vlastne že všetky tie, tie, tie osoby vníma tej božskej trojici ako rovné, nie ako jednu nadradenú, druhú podradenú, jedno, jedno nejaké vyššie božstvo, druhé nejaké nižšie božstvo, všetky sú rovnako veľké božstva v tej božskej trojici takže toto, toto, jednoducho by ako keby toto vlastne poznali a tieto túto literatúru si prečítali naozaj ako mnohí kresťanskí mnohí, mnohí, kresťania tak by boli naozaj šokovaní ako, ako ich tá katolická cirkev jednoducho oklamala a, ako aj tie kresťanské cirkvi zatarili svoju históriu že je to veľmi veľmi nové to učenie ako že teda už mnoho mnoho stoviek rokov po Kristovi toto učenie vzniklo Takisto tá, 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 aj ten profesor Beatrice tiež, tiež vlastne spomína tam veľmi jasne argumenty, veľmi krásne vedecká publikácia, veľmi, veľmi dobre vyzdrojovaná, naozaj čisto vedecká publikácia, ktorú nemôže žiaden kresťan spochybniť, pretože to je priamo, priamo vedecká publikácia. Hej. E, nemô, nemôže nejako sa vyhovárať nejaký kresťan, to je nejaký nedôveryhodný zdroj, to je priamo, priamo vedecká publikácia, kde vlastne hovorí aj to božská, to, tá božská trojica. Že, No, v, na nikejské význanie viery, alebo na tom nikejskom koncile sa hovorí o božskej dvojici, ešte nie o božskej trojici, tam potom až ten Duch svetý tam až trošku neskôr vznikol, bol pridaný. A vlastne toto učenie toto o tej božskej dvojici <hým> už bolo v tej, v tej úplne totožné vlastne s tým Bohom Tótom a Bohom Hermesom vlastne v tom v tom v tom takže to takže to má tom silne pohánsky v ešte mimochodom taká zaujímavá vec, že, že prečo, prečo vlastne boli tí prv, ráno kresťanskí autori tak veľmi silne antisemitskí ako napríklad to bol aj napríklad ten Augustín, alebo Jan, ja, Svetý Jan, svätý Jan alebo Jan Chrysostom, že prečo boli tak silne oni ono tam ten dôvod bol asi to, že oni odmietali tí, tí akože um, židokresťania žido vlastne odmietali tú božskú trojicu. Oni vlastne teda striktne toho, teda verili na monoteizmus a Nemohli, nemohli, si dovoliť považovať Ježiša za nejaké, nejaké vyššie božstvo alebo rovné, rovné tomu bohu, bohu Otcovi, takže tým pádom oni vlastne ako, a samozrejme ten svätý svetý Ján Zlatoústy alebo Augustín, oni boli vlastne skôr e, s tým pohanským, pohanským kresťanstvom ovplyvnení alebo e, to pohanskou kultúrou a preto sa im dosť ťažko vzdávalo ako hneď, hneď z, ne, z nejakého politeizmu prechádzať, prechádzať na striktný monoteizmus bol, bol pre nich dosť, dosť veľký problém No a takže toto, toto, je, ale napriek tomu sa tá katolická cirkev aj absolútne zúfala, absolútne zúfala, tak musí aj na tých tzv. cirkevných odcov sa aj na, od tých cirkevných odcov trochu odrážať odrážať a musí sa nimi inšpirovať, pretože inak by tá, tá, tá katolická círka nemala žiadnu históriu, tam by musela byť medzi Bibliou a, medzi, a, a potom až nejakom, nejakým 5. storočím by mu, bola úplne mezera, tak musia, musia sa vlastne aj na týchto úplne brutálnych kacírov sa na nich spoliehať a jednoducho citovať. Normálne na teológii sa vyučujú títo ľudia, samozrejme, bolo by veľmi zaujímavé si pozrieť ak tie učebné osnovy, alebo respektíve to, ako sa na seminároch kresťanských, ako sa na, na Teologickej fakulte vyučuje, vyučuje vlastne o histórii cirkvi, ale určite to bude mimoriadne zmanipulované ono sa to úplne nedá zatajiť, že, že neexistovalo, že, všetci 100% všetci, všetci, všetci nejakí tí kresťanskí autory od, od, Biblie až po, až po nejaké 6. storočie, 5. 6. storočie boli úplne všetci taký, tak, tak brutálnych brutálni kastik, že sa ani za kresťanov by súčasní ľudia by ich nepovažovali ani za kresťanov ale musia sa aj napriek tomu, že tá katolická cirkev tak veľmi zúfalá, že nemá sa na koho iného obrátiť. V minulosti naozaj to kresťanstvo bolo o niečom úplne radikálne odlišnom ako tá súčasná kresťanská víra. Tam musí sa aj na takýchto brutálnych kácirov odvolávať tá cirkev, ako je napríklad Origenes, ktorý explicitne hovorí o reinkarnácii. Žiadne strašenie nejakým väčším peklom, pretože môžete sa ešte znovu reinkarnovať. Takže to je dosť taký, dosť taký rozdiel. A, a, určite aj tie, aj tá, aj tie rôzne ciekelní historici, čo sú, euh, tak to, je, to by bolo veľmi, veľmi, zaujímavé sa na to pozrieť, ale myslím si, že určite nie, že myslím si, že mám 100% istotu, pretože tú katolickú cieku ako bývalý kresťan ja veľmi dobre poznám a poznám ako tú katolickú mentalitu aj rôznych katolických ako historikov veľmi dobre poznám, oni jednoducho tú tú, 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 históriu manipulujú, absolútne jasne manipulujú. Oni tam možno spomenú, že dobre možno, že to nebolo úplne ešte tento cieklený otec ešte možno tak úplne, úplne e, nehovoril o tom kresťanskom učení alebo o tom našom súčasnom kresťaní, Možno sa trošku v niektorých veciach mýlil možno, ale, ale samozrejme len to 1% tam oni vytrhnú z kontextu na tej teologickej fakulte to, čo bude v súhľade s katolickou vierou, tak toto 1% tých nejakých textov nejakého Origenesa, nejakého Tertuliana, nejakého Cipriana a tak ďalej, tam si tam nejako vytrhnú, je to nejaké 1% nejaké 1%, no, čo, čo im zapadá do no ich pohľadu, to vytrhnú a to, to, čo bolo v rozpore s katolickou vierou, tak to sa tam nejakou jednou vetou spomenie, že dobre možno, možno to, to učenie o tej voľskej trojici nebolo tak úplne, úplne ešte podľa, podľa našich predstav, to ešte možno nebolo tak úplne, ale to sa tam len tak úplne ukrajovalo spomenie. <laughs> a najväčší vtip, že na nejakom, vati, na nejakom koncile, neviem, či nejakého z 5. 6. storočia či nejakom chalkedónskom chal alebo neviem akom, už uh, si presne nechám, tam sa to všetko môžete si dohľadať, uh, tak sa napríklad odsúdili Cypriá, uh, odsúd odsúdili um, Origenesa, pretože Origenesa aj o reinkarnácii vyučovala a podobne. A už vtedy možno, že to už trošku to naviehalo to učenie o, to o, to o tom dedičnom hriechu a reinkarnácia to je absolútne radikálne akože rozpore s dedičným hriechom, tam už by tá círka nemohla tak strašiť peklom. Uh, takže Takže aj napriek tomu, že tá katolická, katolická na tom koncile odsúdila toho, toho origenesa, tak napriek tomu sa dodnes, dodnes, sa na teologických fakultách, či už katolických alebo protestantských sa to vyučuje aj origenes. Origenes, pretože jednoducho tá katolická sikra je ale absolútne zúfala. Absolútne zúfalá, Oni sa nemajú od koho odpichnúť. Oni naozaj neexistuje nejaký iný autor, ktorý by nebol nejaký kacier v tej nobe. Neexistuje ani jeden jediný, takže s tým má obrovský problém aj tá katolická sieka že musí, musí sa aj takto veľmi ponižujúcim spôsobom odvolávať, aj na tutálnych kacierov, pretože inak by, inak by, ani sa, inak, by sa, ani nedala vyučovať história vôbec, história katolíckej círky vôbec by sa nedala vyučovať, ak by nespomenuli, nespomenuli aj týchto kacierov, ktorým samozrejme vytrhnú len z kontextu, len to, čo, toto, že boli kacieri, to sa, to, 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 sa tam nespomenie, len to 1% toho, toho, učenia, čo ešte tak možno ako tak v aj súčasným učením katolíckej círky, tak to sa tam ešte možno spomenie, že to

No a samozrejme možno v Francúz, ne, nejakom Francúzsku, keď niekto vyštuduje vo, vo, Francúzsku v teológiu, tak možno aj tí, aj tí katolícky nie sú takí fanatici, sú takí trochu pokornejší, nenamýšľajú sa, že my jediná katolická cirkev sme jediní na svete, ktorí máme pravdu, pretože tam, možno, tam, je, tá, tam je tá jasná odluka cirkvi od štátu, jasná odluka cirkvi, že absolútne na nejaké teologické fakulte nie je absolútne nepripustné, aby tam nejaký katolícký kniaz vyučoval, že toto je úplne jasne oddelené to je tak strašne zrátené, ako to na Slovensku funguje, že, že štát to financuje z vlastných peňazí, vyučovanie teológie z, z vlastných peňazí štát financuje. Ale, ale, biskup má 100% kontrolu nad tým, čo je absolútne, absolútne bláznivé. To, to, ani, to ani za nejakého najtemnejšieho stredoveku takto nefungovalo, že, že štátna moc absolútne nemohla zasahovať do nejakého vyučovania, vyučovania teológie, že to je ešte horšie za, nejaké, ako ne, za nejaké monarchie. To ani za monarchie tak, takú obrovskú moc nemala katolická cirkev, ako má v súčasnosti. Tak dobre, tak v poriadku, nech si tu na tej teologickej fakulte, nech si to len katolíckej cike vyučuje, ale potom, keď si to chce mať katolická cike 100% kontrolu nad univerzitou, tak potom, uh, potom láskavo nech si to platí tá katolícka cike zo svojich peňazí a nie že, nie, že štát to ešte platí platí, akože to, 100% to štát platí, ale 100% kontrolu má církev nad tým. To je tak bláznivé, že tí naozaj tí kňazi kniazy sú úplne zmagorení. Títo slovenskí katolíckí kniazy sú totálne, totálne zmagorení, ktorí nikdy nepoznali, čo je to kresťanstvo, nikdy nepoznali históriu kresťanstva, pretože žiaden normálny nejaký sekulárny autor sa tam nedostane. Uh, proste to všetko len nejakí katolíckí kniazy vyučujú sa <laughs> veľmi, veľmi, zmanipulovanú históriu cirkvi. A tí, tí, nikdy sa nedozvedia tí, tí katolíckí kniazy pravdu, že čo to je vlastne to kresťanstvo. Že, že vôbec, aj najzákladnejšie naj, poznanie o, tom, o tej, o tej histórii, keď sa oni vôbec nedozvedia. A aj, aj ten katolícky kniaz, a možno tý vo, vo a takisto možno vo francúzsku sú úplne iní tí katolícky kňazi tam je úplne, tá katolícka víra o niečom úplne inom, pretože naozaj aj tí katolícky kňazi sú takí pokornejší, nehovoria že my máme tu jedinú pravdu, katolícka siek pretože aj možno nejaký taký to, pretože aj tú pravdivú históriu sa tam tý, ten ten katolícky kňaz na na tom seminári dozvedel od nejakého naozaj seriózneho profesora, ktorý nie je nejaký náboženský fanatik, ale ktorý to predovšetkým aj tú históriu berie skutočne objektívne. A tiež je teda obrovská škoda to, že sa via, nezaoberá, nezaoberajú viacej, že, že nepočujeme vôbec v nejakom verejnom priestore, vôbec nepočujeme nejakých sekulárnych sekulárnych historikov, ktorí by vlastne naozaj pravdivo ako hovorili o, o historii cirkvi. Jednoducho aby sa to naozaj aj tí, tí kresťani dozvedeli, že ako boli oklamaní to cirkvou, že, že naozaj to, to, toto absolútne nie s nejakým raným kresťanstvom toto súčasné kresťanstvo nič spoločné to sa vám veľmi jasne, vedecky úplne jednoznačne dokázať, že naozaj to učenie o tom dedičnom hriechu, čo je úplne najzákladnejšie učenie, to je absolútne najvyšší pilier celej kresťanskej viery, je to, že jednoducho buď si kresťan, alebo ťa pán Božko vysmáža, bude vysmážať v pekle e, na veky vekov. Toto je základ učenia katolíckej cirkvi, alebo všetkých kresťanských církví. ale toto sa dá jasne dokázať, že do nejakého 6. 7. storočia to jednoducho neverili kresťania. A to je absolútne najvyšší a jasný pilier pilier toho, toho, učenia, tak pre, preto sú veľmi, veľmi, veľmi dôležité je to, aby naozaj sa tu trošku začali byť aktívnejší aj viacerí teda z tej akademickej sféry, viac e, historici, historici, alebo nejaké filozof, filozofické fakulty, profesory, a aby naozaj, naozaj tým kresťanom povedali, že jednoducho, aká, aká, je tá história skutočnosti tej katolíckej cirkvi, že toto by som aj trochu očakával od nejakého akože akademického prostredia, aby, aby jednak aj médiá im dali priestor a jednak aj aby, aby, aj títo ľudia sa sami do tohto tému zaoberali. No, hoci, hoci nikdy, nikdy nebude človek objektívny, akože človek nikdy nebude objektívny, pretože ten ekrego toho kresťanstva je extrémne silný, ktorý nedokáže veľmi manipulovať, takže akože, ako furt, bude aj pod obrovským vplyvom tej interpretácie toho, to, kresťanskej interpretácie aj ten vedec, vedec aj, aj, ten vedec, ktorý chce byť objektívny, tak objektívny nebude, pretože furt bude pod tým vplyvom toho rekoru náboženstva, ale, ale už aj sa, snaha sa vždy cení a Takže toto sú, toto sú da, naozaj veľmi, veľmi uznávaní odborníci, teda, či už to je to profesor Erman, alebo potom až priamo, či už je to Erman, autor Erman, alebo či už sú to vyložené tí profesory, ako je Trambauer, alebo, alebo Beatrice profesor Beatrice, tak to sú tiež také veľmi zaujímavé veci. To sú jedna z mála takých autorov, ktorí skutočne tú históriu berú, berú ako vedci a nie ako, nie ako, nie ako, nie ako, nie ako náboženskí fanatici berú tú históriu. Hej, teda, tak cirkevný historik ten samozrejme bude tak hovoriť, že cirkevný historik bude len vytrhať kon, z kontextu veci a bude manipulovať s faktami a bude robiť demagógiu len v prospech toho, tej kresťanskej viery, pretože kresťanská viera až potom veda. Tá veda musí byť na tej viere. Ale, ale tuto je veľmi dôležité, aby naozaj tu existovali predovšetkým naozaj nezávislí historici, ktorí skutočne budú k tej církvej histórii pristupovať predovšetkým vedeckým, vedeckým princípom a, a nebudú hovoriť len to, čo sa církvi páči, e, ale takisto budú hovoriť aj to, čo sa nepáči tej církvi. Aj to, aj budú hovoriť aj to, čo ne, neza, nezapadá do videnia sveta kresťana katolíka. E, aj takéto budú hovoriť aj to, čo sa tej církvi nepáči toto je veľmi dôležité, pretože toto, no, to, no, katolická viera predovšetkým veľmi zotročuje ľudí a v tom zmysle, že aj po tej psychologickej stránke, určite aj z pohľadu psychológie ako vedy sa dá naozaj dokázať, ako tá církev zotročuje, alebo to náboženstvo zotročuje ľudí, pretože e, všeličo toho človeka to náboženstvo naučí, len nie len neschopnosti prijať, prijať kritiku na to náboženstvo, že no je to veľmi osobne veľmi, veľmi agresívni sú aj kresťania a fanatici že nie sú schopní nejako psychicky spracovať aj nejakú nepríjemnú pravdu o svojom vlastnom náboženstve a určite ako mnohí, mnohí kresťanskí Mnohí kresťania by e, aj psychicky sa zrútili alebo až tak, až agresívnu by splanuli, pokiaľ sú, sú vôbec schopní si to pozrieť. Do, dokonca si myslím, že asi ani by, ne, nebudú, nebudú mať na to silu hmm. si to dokonca pozrieť. Takže naozaj som zvedavý, že kto by bol kresťanom, keby vedel o, o tom kresťanstve naozaj celú pravdu, určite pokiaľ aspoň, aspoň, zo pár nejakých kresťanov si toto pozrie, tak určite ani jeden s tým kresťanom nezostane. To je úplne jasné, pretože práve sa ten človek dozvedel, ako, ako bol veľmi oklamaný, oklamaný tou církvou. Ale na strane druhej už takí ozajstní fanatici, tak tí ani to nebudú reflektovať, pretože jednoducho už ten náboženský fanatizmus, to už je naozaj drogová závislosť, to už je jednoducho obyčajná závislosť. teraz si predstavte, ako je ten človek musí byť zotročený, aj tí náboženskí fanatici, ktorí im tá cirkev neustále hovorí, že a ako ten náboženský fanatik, koľko, koľko veľa, veľa, času energie dáva do toho náboženstva, sa zúčastňuje všetkých možných kresťanských akcií, všetkých, všetkých možných bohoslúžieb, všetkých možných omší takisto od, od rána do večera sa po, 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 modlí ten človek a pritom vlastne ten človek si sám neuvedomuje, že koľko zbytočnej energie do toho náboženstva, energie času dal, ako ten človek strašne, strašne stratil svoj život a, a, a proste bolo to úplne naozaj k ničomu. Viete, to je vlastne tiež takú nepríjemnú pravdu si priznať pre nejakého náboženského fanatika, ako bol veľmi, veľmi oklamaný, no ale na druhej už také ľudia, ktorí sú už náboženskí fanatici, tak to sú už ľudia, ktorí sú úplne úplne zotročení, to už je to už ten človek je úplný stroj, úplný robot uh, znetvorený a zotročený, to už ani sa nedá nazvať človek, to už je proste zombík to už je naozaj zombík, tí náboženskí fanatici to už sú naozaj zombíci, ktorí jednoducho to už ako n nedá sa tam hovoriť o nejakej slobodnej vôle takýchto ľudí, to už je to už je stroj, ktorý pracuje na nejakých programoch a nemá vlastnú slobodnú vôľu a určite takého, takého človeka by ani toto video nepresvedčilo, samozrejme, to je, to je jasné, ale verím tomu, že určite mnohým kresťanom toto video pomohlo, že jednoducho nemusia, nemusia toľko otročiť, nemusia dávať do toľko energie do toho kresťanstva a, a predovšetkým je to naozaj radosná správa. Je to skutočne, ako to slovo evangelium je, znamená radosná správa a toto je naozaj radostná radosná správa je pre kresťanov, ktorí nemusia dodržiavať všetky možné príkazy, zákazy tej cirkvi pretože je to úplne zbytočné, pretože ani samotné kresťania na to neverili neverili na tieto rôzne súčasné cirkevné nezmysly, ako sú ako je učenie o dedičnom hriechu. No, v podstate to znamená to, že celá cirkev je úplne zbytočná, na nič nie je potrebná, pretože jednoducho žiaden dedičný hriech neexistuje, pretože to až je veľmi, veľmi nejaké, nejaké 7. storočie. Takže